Vítajte. Na Slovensku nemáme veľa takých politikov, ktorí za relatívne krátky čas zanechali za sebou pomerne výraznú stopu. Dnes bude našim hostom človek, ktorý vyštudoval právo, keď začal v Prahe na Univerzite Karlovej a dokončil ho v Bratislave na Univerzite Komenského. Neskôr spojil zaujímavú kombináciu ekonomiky a práva na Vysokej škole ekonomickej a po krátkej praxi v podniku zahraničného obchodu sa vrátil na právnickú fakultu ako odborník na hospodárske právo. A tesne po novembri 1989 sa stal dokonca dekanom tejto fakulty. Do politiky vstúpil v roku 1991 a zotrval v nej takmer 12 rokov, keď začal ako poslanec federálneho zhromaždenia, neskôr bol ministrom zahraničných vecí, najprv Československa a následne na to aj Slovenska. Niekoľko mesiacov bol slovenským premiérom riadil politickú stranu a na prelome milénia bol 4 roky primátorom Bratislavy. Hostňou v štúdiu je docent Jozef Moravčík. Vítajte, pán docent. Ďakujem pekne. Ja som tam ešte zabudol aj to, že ste boli aj e, poslancom Slovenského parlamentu, ale to už je ten výpočet naozaj tým pádom asi kompletný. E, ako si spomínate na politickú kultúru vtedy a porovna, keď ju porovnáte s tým, čo tu máme dnes? Pretože My sme, neboli ste v ľahkých časoch práve. Ej. Neboli sme v ľahkých časoch, ale, ale my sme mali proste to, to predchádzajúce obdobie, ktoré nás formovalo, bolo kvalitatívne iné ako teraz. Je ako povedzme, formovalo túto súčasnú politickú garnitúru. Všetci, ktorí sa pustili do politiky po, do, po 89. boli načenci a boli idealisti do značnej miery. My sme túžili po zmene. Nevedeli sme samozrejme, že príde tak náhle, ale verili sme, že príde. Verili sme, že príde... V Vznút, povedal by som z tých zdrojov zvnútra štátov, tak ako to bolo v 68. Uh -huh. Čiže, no a do, do značnej miery tie naše očakávania sa naplnili. E, signál dal Gorbačov a my sme urobili všetko preto, aby sme... Ten signál potom zrealizovali aj na Slovensku, respektíve v Československu. No a to načenie, z ktorým sme išli do politiky, to samozrejme vytváralo iné, iné politické prostredie ako teraz. My sme verili v demokraciu, boli sme jednoznačne nasmerovaní, myslím, väčšina, jednoznačne nasmerovaný na Európsku úniu a na bezpečnostné štruktúry západu, to znamená na NATO. No, po terajšia, terajšia garnitúra má proste iné životné skúsenosti a povedal by som, je... V viacej rozdrobená, do značnej miery deštruovaná. Nie je napríklad rozdiel aj v tom, že vtedy tá politika, napriek tomu, že ste mali trenice, mali ste rôzne názory, mali ste tam aj rôzne spory, zažili ste pomlčkovú vojnu, delenie federácie, zažili ste to, keď demokracia dostávala facky za Mečiara. Vy ste sa vlastne vtedy stali aj premiérom, keď vtedajší prezident Michal Kováč predniesol ten známy prejav v Národnej rade, kde vlastne povedal, že ten štýl a etika politickej práce pána Mečiara a spôsob jeho vládnutia vlastne vytvárajú konfrontačné ovzdušie. Vy ste boli človekom konsenzu, ako, ak si vás dobre <kým> pamätám z tej doby. No tak áno. To my sme, a tak, ako som povedal, išli za určitými cieľmi a hľadali sme samozrejme tie štruktúry a pokúšali sa vytvoriť štruktúry, ako, ako, tie ciele realizovať. Mečiar vystúpil veľmi vehementne a s obrovskou silou, ktorú on dokázal vytvoriť na politickú scénu. A tie jeho, to, jeho deklarovanie, záujmov deklarovanie proste, spôsobu, ako, ako usporiadať štátne pomery u nás v Československu a na Slovensku, boli príťažlivé a myslím si, že väčšina národa mu uverila. Áno, ale on vtedy nebol ešte zástancom rozdelenia Československa. Asi dobre pamätám, keď som ho mal ešte v, vo federálnej televízii v relácii, co týden dal, to bolo ešte za v existencie spoločného štátu, vtedy deklaroval, že by mala zostať spoločná republika Čechov a Slovákov. Kedy sa to zlomilo? Lebo vy ste vlastne boli vtedy šéfom diplomacie Československej. To je rarita, že ste boli minister zahraničných vecí dvoch štátov, Československa a Slovenska. Ako ste to vysvetľovali vo svete, že sa tu dejú takéto separatistické proste, tendencie? No tak niečo iné je mečiarov prístup a niečo iné je potom to vysvetľovanie našich vnútorných záležitostí vo svete. Mečiar bol typicky pružný politik, alebo povedal by som politik, ktorý, ktorý reaguje na, na publikum a povedal by som jeho reakcie majú trmanlivosť veľmi krátku pretože je príliš prúzny a veľmi rýchlo sa prispôsobuje. No a keď videl, že, že ta myšlienka samostatného Slovenska alebo povedal by som viac autonómneho slo Slovenska získava na preváde, tak sa stal proste zástancom rozdelenia mm -hmm. Československa. Tá, tá, tú predstavu sme do značnej miery formulovali tá skupina, ktorá sa okolo Mečiara vytvorila spolu s Michalom Kováčom a s, s Milanom Koňaškom. Do, do tej skupiny som patril aj ja. Naša predstava bola vytvoriť úniu na spôsob mm -hmm. Európskej únii. Áno pretože nemalo zmysel rozdielovať sa viacej, a keď chceme vstúpiť do Európskej únie. Niečo ako konfederácia? Niečo ako konfederácia, ale nie konfederácia, lebo pre, a konfederácia sama o sebe mm. nebola nejako nikdy definovaná. Ale, ale. Tie predstavy boli veľmi vágné, mm. ale forma únie bola narysovaná v Maastrichtskej dohode medzi členskými štátmi no. EU. No. Česká strana to odmietla uh -huh. a bola za oddelenie, ktoré sa napokon, rozdelenie, ktoré sa napokon presadilo. Ale keď si zoberieme ďalší vývoj, uh -huh. tak tá naša predstava sa de facto zrealizovala. Uh -huh. Pretože sme vstúpili do EÚ, a Slováci aj češi, respektíve Slovensko a Česko. A dostali sme sa do vzťahov, ako sme risovali my. Iba nie je tam spoločná armáda a spoločná zahraničná politika alebo zastrešená zahraničná mm -hmm. politika. Ale k tomu to smeruje. Ano. A za chvíľku tam budeme. Uh -huh. No, iný, iný problém bolo vysvetľovať toto všetko na medzinárodnej scéne. To bola úloha ministra. Ano, ano. No a myslím si, že sme to zvládli veľmi dobre, pretože sme argumentovali, my, sa, my sme sa dohodli, uh -huh. dohodli sme sa ako kultúrne národy, uh -huh. A Bez tu, nehrozí, tu nehrozí nejaká destabilita. Uh -huh. Skôr naopak je to stabilizujúci prvok. Uh -huh. Pretože o čo z čoho mali strach Európania, uh -huh. ale aj Spojené štáty? Z toho, aby tu nevznikol podobný konflikt, aby sa tu, ako v, ako v bývalej Jugoslávii, aby sa tu nedestabilizovala politicky táto zóna. No a to sme garantovali. Uh -huh. No a ten zlom prišiel na stretnutí s prezidentom Bushom starším v Helsinkách, tam ja som bol spolu s prezidentom Havlom a prezident Havel Hala. vysvetlil tieto princípy Hala. a vysvetlil, že proste tá situácia sa vyvinula tak, že z jeho pohľadu nie je možné uchovať jednotný štát ano. a že by bolo dobre uh -huh. sa kultúrne rozdielovať. Čiže vtedy no. sa to zlomilo. Vtedy sa to zlomilo. Ano. Bush vydal, vydal vyhlásenie uh -huh. po potom stretnutí a všetky štáty zrazu uh -huh. v Európe... To akceptovali? To akceptovali. <laughs> a celá tá, celý ten, ten proces... Ano bol potom takýmto spôsobom finalizovaný. No a kam sme sa dopracovali po 30 rokoch samostatnej existencie Slovenska? Pretože e, splňa to predstavy, ktoré ste vy mali potom, keď sa toto celé udialo, keď vznikla samostatná Slovenská republika. Vy ste kontinuálne pokračovali ako šéf diplomácie už Slovenskej republiky. E, 30 rokov tu máme existenciu samostatného štátu. E, Naplňa to aspoň trochu vaše predstavy? To, prechádzali sme zložitým obdobím. V tom prvom období bol našim tribúnom Mečiar. Uh -huh. Ale potom sme zistili, že Mečiar je prekážka. Uh -huh. tá, ten spôsob jeho politiky a chápania uh -huh. a vnášania nenávistí, zloby, uh -huh. konfrontácie do, do politiky a... Proste tie, to, to je lavírovanie v tom, že či východ alebo západ a, alebo proste jeho kroky, ktoré, ktoré smerovali k eliminovaní niektorých prvok demokracie. Áno. Tak to už bolo príliš a z, videli sme aj v, v diskusii so zahraničím, že tak pomaly je, sa áno. mečiar stáva prekážkou. Áno. Čiže to boli roky 94 až 98. Tak. Čiže museli ano. sme začať proces, ako uh -huh. mečiara dostať z, z tej vrcholovej politiky. Vy ste k tomu tiež výrazne prispeli, pretože ste sa stali potom šéfom Demokratickej únie, ktorá bola takým hnacím motorom vlastne pri tej zmene v tom roku 1998, kedy definitívne vlastne ste mečiara odstavili. Áno, no ten prvý krok bol v 94, keď sme vyslovili v nedôveru v parlamente. Áno, áno To bolo v marci. Hej, potom boli veľmi krátko na to voľby, ktoré sme sami teda odhlasovali, pretože demokracia káže, aby vláda mala jasnú podporu volebnú, povedanú Po voľbách, aby získala. No tak tam, sme, tam ten náš blok prehral, pretože sa jeden prvok odštiepil, od neho to bol ľupták do svojho stranu, a pripojil sa k Mečiaru. Áno, robotnícka strana, robotnícká Združenie robotníkov Slovenska. Tak áno. vtedy tento, to, to bola veľká škoda, lebo inak by sme boli zostavili vládu. Áno, áno. Takže ten blok by vyhral, áno, áno. Keby, keby nebolo tohoto štiepenia. No ale potom to dokončil Zurinda a, a potom. Áno, proste... vy ste boli v tom čase poslancom v roku 1998 až 2002, myslím, a, alebo skôr ešte? No do 1998. Do do, do, do no a potom vlastne ste kontinuálne prešli, dostávam sa vlastne do tej druhej časti našej relácie, kde by sme mali hovoriť o Bratislave, keďže sme na pôde Metropolitnej televízie TV Bratislava. Ako vlastne vzkrsla tá myšlienka, že ste sa uchádzali a vyhrali boj o kreslo primátora Bratislavy? No nie, nechcel som pokračovať v tej vrcholovej politike. Uh -huh. Mal som na to proste rôzne dôvody. Ten vývoj aj v rámci Demokratickej únie nešiel tak, ako som si mm -hmm. predstavoval, ale celkom z politiky sa mi ešte nechcelo odísť. Tak sme sa dohodli na tom, že budem kandidovať na, na post primátora. A mojim by som, alebo osob, osobnou, satisfakciou, mojou osobnou satisfakciou bolo to, že som na, v porovnaní, povedzme, z tej, k tej, k, tej, funkcii predsedu vlády, kde, mm -hmm. kde, som bol v tejto funkcii obsadený ako, ako, ako prvok politickej dohody, nevzýšlo to uh -huh. priamo z volie. Áno, áno. Tak funkcia primátora bola priamo založená na voľbách. Ľudia Bratislav... si vás zvolili. Bratislavčania si ma zvolili, za čo som nesmierne povďačný, pretože to bola uh -huh. veľká politická skúsenosť. Ja som sa snažil urobiť maximum pre Bratislava. Aký bol rozdiel medzi tým, keď ste viedli, vládu Slovenskej republiky a keď ste viedli naše hlavné mesto, skoro polmiliónové, pretože istý rozdiel tam bol. Istý rozdiel. Povedal by som to, že je to celkom odlišná situácia. Boli ste bližšie k občanovi. Aj tak sa to dá povedať, mm hoci -hmm. myslím si, že aj, aj tá funkcia predsedu vlády tiež znamená, si vyžaduje blízkosť. Povedal by som, byť vnímavý každodenným potrebám mm -hmm. občana. Čiže neboli ste typ kabinetného politika, ale to boli, určite, určite boli ste skôr nie. človek z praxe, sa... ktorý vedel, čo asi ľudia potrebujú. Samozrejme. A pri Bratislave predsa len ten okruh problémov nebol tak strašne náročný, ako keď uvažujeme v celoslovenských meritkách. Áno. Čo vám dala táto funkcia primátora Bratislavy? E, pretože e, niektorí ľudia hovorili, boli tam možno nejaké kauzy, keď to takto poviem, finančného charakteru. Ako si dnes na to spomínate? Pretože vy ste sa nepotrebovali vyvíňovať, ale jednoducho ste dokázali, že to nie je tak, ako to písali vtedy médiá. Myslíte na, na to, že, ma, že mesto stratilo úložku áno, v áno. Slovenskej kreditnej banke, ktorá na myslím, Hej. No, žiaľ Bohu, tá úložka, to bola história, ktorú som zdedil, mm -hmm. takže nám sa nepodarilo tú úložku stiahnuť, pretože tá ba banka už bola v kríze. Už sa to nepodarilo, podarilo Aby. sa iba malá časť. Aby. Viacej už nebolo objektívne Aby. Aby. možné. No ale čo sa nám podarilo, to bol husarský kúsok. My sme na v úvere cez dlhopisy v Nomure, v Japonskej ano, banke, ano. získali jednu miliardu korun, mesto. Áno, to bolo v tom čase dosť veľa peniazy. To bolo dosť no. No, to, to, to bol skutočne husarský kúsok. My, my, my sme tento úver otvorili, keď si ja som nastúpil, a a povedal by som proti odporúčaniu, napriek odporúčaniu odborníkov, ktorí, uh -huh. ktorí nám radili, aby sme išli do eurozóny. Uh -huh. Uh -huh. My sme dobre rozhodli do nestabilnej <laughs> polohy v Japonsku. Uh -huh. Ale tá nestabilita meny nám prišla v hod, pretože kurz sa prudko znížil v tom čase, keď sme splácali úver. Tak na tom získali. V a sme získali jednu milión. Aj my sme na tom získali ako, brakla, ako, ako občania. No? No. Takže tá strata sa povedal by som veľmi výrazne zahladila uh -huh. a vy, vysoko prevyšovala uh -huh. proste tú, Tú, tú hodnotu tej no. stratenie. Čiže, čiže keď ste odovzdávali funkciu primátora, Bratislava nemala také nejaké dlhy, ktoré by ju položili na kolena. Nie, my sme znížili zadlženosť. Výrazne, Oproti. jasné. No ale dnes je, dnes je zadlženosť Bratislavy pomerne veľká. Aktuálny primátor e, stále e, vyjadruje e, svoje názory v médiách, že má hlavné mesto málo peňazí ako vnímate vašich nasledovníkov, bez toho, aby sme konkretizovali nejaké meno, ako riadia toto mesto? Snažia sa. Každý, <laughs> každý snaží a mesto sa skvalitňuje. Takže ja mám dobrý pocit. Niečo sa nedarí riešiť, no ale tak, taký je život. Ako vnímate napríklad tú parkovaciu politiku? Pretože Sľuby boli také, že bude jednotná pre celé mesto, ale vieme, že v každej meskej časti sú iné pravidlá, iné poplatky, iné voľné hodiny na parkovanie. Ľudia v podstate dosť nadávajú, vyjadrujú tú svoju nespokojnosť, ale je to asi veľký problém, tá parkovacia politika v Bratislave. Je to problém, ktorý som veľmi intenzívne zažíval aj ja. Vtedy sa žiaľ Bohu práve na rozdrobenosti mesta nepodarilo urobiť nejakú, nejaký, vytvoriť nejaký racionálny systém. Nejaké návrhy boli, ale to riadenie mesta je príliš rozdrobené. Uh -huh. Máme veľa mestských častí, nevždy sa darí z, z, zladiť uh -huh. riadenie mestských Dám. častí a centra. Možno by bolo vhodné prerozdeliť uh -huh. tie, tie riadiace funkcie, tak, aby bola zvýraznená jednotnosť mesta. Tak ako je Madrid. Ja som to študoval vtedy, v tom čase, ako sa riadi Madrid a ako Viedeň. Áno, áno, áno. Tam sú tie iné vzťahy, tam sú tiež mestské časti. Áno, tie bezirky takzvané. Áno, ale tie vzťahy sú iné. Primátor má ďaleko viacej možností pozitívne ovplyvniť chod mesta, vývoj mesta. Áno, ako vnímate napríklad ten stavebný boom v Bratislave? Je Bratislava stavaná na to, aby sme tu mali mrakodrapy, alebo ten, aby developeri v podstate rozhodovali o tom, ako to mesto bude vyzerať, lebo vyzerá to tak, ako keby to nemalo svojho pána. Zrušil sa útvar hlavného architekta kedysi v minulosti. Hlavný architekt mal veľmi malé právomoci, v súčasnosti takisto nemá veľké právomoci to by sa malo zmeniť podľa vás, alebo mohlo zmeniť, aby, alebo už je neskoro? Myslím si, že tá príčina je rovnako ako v, tej, v tej parkovacej politike. Uh -huh. Miesto nemá také veľmi jasné možnosti, jednoznačné možnosti, ako to uregulovať. Uh -huh. Chyba sa stala v tom čase, keď ja som končil s funkciou tak sme presadili, aby, aby mesto bolo ako celok stavebným úradom. Áno, áno. No a potom sa to, ale hneď keď som odišiel, mm -hmm. tak sa to rozdrobilo. Áno. A už zase tá, tá koordinácia už nie je tak kvalitná. Kompetencie ako... sa atomizovali tak, potom. Tak, tak, no. Tak. no a pokiaľ ide o boom, tak ten, ten stavebný... Ja si myslím, že Bratislava má ešte väčší potenciál byť na prospech Slovenska ako v súčasnosti. Mm -hmm. Keď si zoberieme hlavné mesto, tak máva v, zoberiete si okolité štáty, tak ten, t, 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 tá, tá proporcia medzi mm -hmm. po, respektíve pomer medzi občanom štátu a, hlav, a, obč, a obyvateľmi hlavného mesta je v neprospech mm -hmm. teda v Ano. v úvodzovkách neprospech. Je bra a br ano, áno, To má. znamená, že Bratislava nehrá takú rolu, uh -huh, uh -huh. ako by mohla mať. Čiže aj zákon, zákon, o o zákon o Bratislave by sa mal nejakým spôsobom zmeniť, aby, aby sa to by zmenilo? by sa mohlo zmeniť, ale v tom nie, v tom nie je práva príčina. Ta uh -huh. tá práva príčina je v tom ekonomickom rozvoji. Uh -huh. e, podľa mojich prepočtov vtedy a úvah, ktoré, ktoré som mal tak by Bratislava mohla mať okolo 800 000 obyvateľov. Mm -hmm. Rozlohu na to máme. Rozlohu na to máme. Áno, áno. rozlohu máme ako viedeň. Áno, len. <laughs> to, by, no. to by zase si vyžadovalo, aby, aby bola tam harmonizácia vzťahov medzi ministrami. Mm -hmm. A hlavným mestom. Áno. Aby skutočne sa ten potenciál využil. A to tu vždy nejak absentovalo. Tak. A, aby, a v takom prípade potom, potom ten boom stavebný by bol úplne v poriadku. Uh -huh, uh -huh. Že by sme to tak nepociťovali ako negatívum, ale skôr ako pozitívum. Samozrejme, musela by sa riešiť doprava, ano. trošku na iných princípoch. My sme vtedy, keď som ja bol primátorom, tak rozvinuli koncept pozemnej kombinácie pozemnej dráhy. A Pozemné, teda áno. využitie železničných zvrškov. Áno. áno. To, to sa o tom stále hovorí dlhodobo, no. ale zatiaľ... Sa, My zemie... sme boli vo vláde, mm. ukončili sme mm -hmm. pozitívne príma, celé to áno. pripomienkové konanie Projekt som odovzdal, no nebola vôľa a sila ano. pokračovať ďalej. Áno. No žiaľ, ten čas nám tak rýchlo ubehol, že už sa nám blížia posledné sekundy našej relácie. Napriek tomu som veľmi rád, že sme mali takú spomienkovú retrospektívu aj na tú veľkú politiku, aj na tú komunálnu politiku. A verím, že ešte budeme pokračovať v takomto našom rozhovore a možno rozvinieme viacej aj tie vaše predstavy o našom hlavnom meste. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. A Zopakujem, že našim hostom bol bývalý predseda vlády Slovenskej republiky a bývalý primátor Bratislavy, docent Jozef Moravčík. Ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalšie stretnutie pri besede o 5. Dovidenia.